Templetonovci sa pripravujú na ich najnovší prírastok. To je čo? Tim! Zoznám sa s bráškou. Ale toto bábo má iné plány. My, bábätká, sme v kríze. Nedostáva sa nám toľko lásky ako kedysi. Toto sú naši smrteľní nepriatelia. Šteniatka! Nie, presne v tomto je problém. Čo ste sa naučili? A, B, C, D. Nie, čo ste sa naučili o šteniatkách? Jej, šteniatka! Nie, Jimbo, šteniatka sú zlé. Stacy, čítaj poznámky. Neviem čítať. Čo je tu napísané? Rodičia! Oni tu majú mini-meeting. Tu si dá dezert. Toto je ponižujúce. Vybrali ste si dobre. Viem, aká je táto misia pre firmu dôležitá. Misia? Ty rozprávaš! Predoritka! Mám tu malý problémik. Ty čo si zač? Mám úlohu. Niet dostatok lásky pre všetkých. A je na mňa, aby som zistil prečo. Dones mi dvojité espresso a zisti, či tu niekde majú dobré sushi. Za šteplavú tuniakovú rolku by som aj vraždil. Mami! Oci! To bábo rozpráva! Vyhlasujem vojnu! Áno! Ideme! Pozri, deti sa konečne spolu hrajú. Aké pekné. Ak zlyham v mojej misii, ostanem žiť navždy s tebou! Dobre, pomôžem ti. Nech sa ťa zbavím. Platí. Jedna lyžička za mamičku. Nie, nie. Pozerajú sa. Ham, ham. Dobre. Tu máš ham. Ako sa dostaneme cez strážnika? V živote ma nikto takto neponížil. Nechcem byť námorník. Oblečíš si to. Čo mi to robíš? Čo je to za hluk? Nie je chutný. Mám aj pre teba. Čože? Smola. Baby Chef od DreamWorks. Tu sušienku polož. Sušienky sú pre víťazov.